Dobrý deň, deti, hej, ale vás tu je. Deti, počúvajte a vyberte si. Hej, Mikuláš, neviem, či tým turistickým deťom niečo dáš. Na pekelnom našom nádvorí už aj najposlednejší čert o nich hovorí. Že doma nič nepomáhajú, aj po škole sa len tak flákajú. Po meste sa len tak prechádzajú a papieriky z cukríkov do košov nedávajú. Športu a telesnej výchove sa vyhýbajú. A v hlavách len internet a počítače majú. A fajčia, pijú, ako starí čerti na dôchodku. Počul som, že slivovicu, rum, hrušku, ba i nestvile vodku. Dobre deti, od Mikuláša však darčeky dostanú. Tretie zlé v pekle, krušné chvíle nastanú. Ak vám teda naposledy komu radu môžem dať, začnite sa poriadne od dnešného dňa správať. Takže sa budete pekne správať od dnešného dňa? Potom možno aj Mikuláš porozdáva vám darčeky, aj keď vaši rodičia by radšej privítali šeky. Lebo prišla doba ťažká, nielen u vás na zemi. Veru, aj u nás v pekle nastali v poslednom čase veľké zmeny. To sú tvoje prvé obete. Dole sa s nimi! Poďte si zobrať darčeky, poďte detičky. Po jednom. Ty, čo majú šiapku a najvyššie. Poď, na Lukáško. Poďu. Troška toto reťaz musíme rozpáliť. Horeť nebude. Je zima na ruky. Tak ja som priniesol v rúbsačiku. No, to je. Milan! Máčia, to sú ťažký červený. Odkedy si tu? Som ťa nevidel. Hej. Do ktorej sa zapojilo strašne veľa detí. Toľko detí ešte sa nezapojilo počas existencie. Pripraviť sa! Tu počkať na cestu. Počkať na ceste, kto má číslo na ceste. Takže, pripraviť sa, štartu, teraz!